Socha Panny Márie s Ježiškom z roku 1923. Najčastejšie sa vyskytujúce zobrazenie Panny Márie je práve s dieťatkom Ježišom v náručí, niet sa čo diviť, veď sú si najbližší. Tento objekt stojí v hornej časti obce, na križovatke smerujúcej k fare. Socha je zastrešená baldachínom, ktorý je podopieraný 4 piliermi. S iniciatívou postaviť tento objekt a zaobstarať sochu prišiel miestny pán farár Ján Škoda a sám na ňu tiež finančne prispel. Celkové náklady boli uhradené zo zbierok veriacich v rámci obce. Napokon sa podarilo pekné spoločné dielo, ktoré bolo v roku 1923 pánom farárom slávnostne požehnané. Po rokoch obecný úrad zabezpečil úpravu podstavca, nový náter objektu, ako aj novú oceľovú ohradu. V roku 2023 si veriaci pobožnosťou priamo na mieste uctili jej storočnicu.